V bedre som mal väčšiu kosť, ako by mala byť. Som po operácii bedra, teraz jediné čo robím je ležím, stojím. Prvýkrát som sem prišiel a počul som o nejakej hyperbarickej komore, vôbec som nevedel čo to je. A to je také, že tam sedí, no ja sedieť nemôžem, tak mi tam zoberú lehátko a ležím tam a som tam 75 minút. A to dýcháte 100% kyslík a rýchlejšie priamo to tie cievy a zranenie rehabilituje. Regeneruje určité svaly a cievy v tele. A vlastne teraz už to Conor McDavid hráč v NHL na tom bol a teraz to aplikujú aj týmy v NHL. A práve ten Conor McDavid díky tej hyperbarickej komore nemuseli ísť absolútne vôbec ani na operáciu, že tak mu to vyliečilo a ešte rýchlejšie aj telo regeneruje. Čiže keď máte unavené svaly alebo tak ten 100% kyslík a ten tlak, čo tam je, tak rýchlejšie regeneruje telo. Miláčik, si tak voláčom milé, to je neskutočné, to je... Výborné, všetko super. Ďakujem.